posiadanie pivky ešte neznačí automatične zvíťazstvo v tom meču alebo dobrý vynik. Myslím, že tú pivku sme mali bardzo duže pod kontrolou, ale zlým podaním alebo zlou rozehrávkou sme dali Šlonsku šancu na strelenie prvej bránky, na strelenie druhej bránky a sme vlastne sami postavili družinu Šlonska na nohy s tým, že tie blendy, ktoré sme porobili v šrotku boiska pri rozehrávke, to sa nemôže jednoducho stáť a mali sme s tým problémy už ve štvrtek proti Vaduzu a to samé bylo aj Žišaj, takže mali sme tam niektoré veci, keď za stavu 1-0 pre Šlonsk, mali sme tam šance dať na 1-1. Neudalo sa nám to a ako som už hovoril, ten blend v rozehrávke u Filipa Stažinského pri druhej bránke byl decidujúci, že sme prehrali 2-0. Ja som rád, že to hovorí pána, že to nemusím ja tu povedať, lebo možno by som bol ukaraný, keby som to povedal nejakou inou formou. Podľa mňa byl žutkárny. Dobre, decízia San Diego byla taká, jaká byla. Mali sme potom ešte 90 minút na to, aby sme to zmienili. Možno keby sme ten kárny dostali, že máme šancu, tak možno by ten meč vyglądal inak, ale to teraz hrať sa na to, že možno keby, to je zapúšno teraz, 2-0, dovidenia. Ja myslím, že máme za sebou dobrý obuz na Slovácii, chlopiaci dobre trénovali celý čas a Žišaj to byla prvá kolejka, takže ja nie som nejakým tréneržem, ktorý bardzo ľúbi nejaké rotácie alebo tak. Hrali sme tu Žišaj bez troch podstavových pivkářov, bez Malinovského, bez Živniela, bez Ženčuka, ale tí, ktorí mali za sebou 90 minút proti Vaduzu, myslím, že aj ten meč Žišaj bylo vidno, že sú dobre trénovaní, že sme dobre pracovali v tom obuse, že aj v tých varunkách, ktoré byli ťažké pre obidve družiny, že ten meč odehrali, čo sa vydolnosti týka, nehovoríme o jakosti, čo sa vydolnosti týka v pořádku a neboli tam žiadne problémy, takže aj s takou víziou ideme aj do toho meču štvrtkového vo Vaduze, že my školeňovci aj pivkáži vedia sami, že to prigotovanie bylo dobre pred tým sezónem a takže myślę, że to zvládli dobre. Jeszcze raz dobry wieczór. No, jestem szczęśliwy. Zawsze inauguracja to jest wiele znaków zapytania. Oczekiwaliśmy, że mecz będzie ciężki. Nie tylko ze względu na warunki atmosferyczne, ale moim zdaniem Ruch Chorzów to jest dobra drużyna. To jest bardzo solidna polska drużyna, która wie, o co chodzi w piłce. I to dzisiaj pokazała na boisku. Także uważam, cieszę się bardzo, że zdobyliśmy 2 bramki, że wygraliśmy do 0, że uważam w drugiej połowie lepiej wytrzymaliśmy trudy meczu i byliśmy zespołem lepszym. No i myślę, że wygraliśmy zasłużenie. Dziękuję. Bardzo dziękuję, panie trenerze.